Hádzaná v Holíči sláví v týchto dňoch polstoročie od svojho založenia. V rámci oslav jubilea sa v sobotu 23. júna uskutočnil v športovej hale na Kolárovej hádzanársky turnaj. Na jeho otvorenie zavítali okrem súčasných hráčov aj holíckí veteráni, celok hádzanárov z Dolných Bojanovíc, domáci futbaloví pláckari a družstvo priaznivcov hádzanej. Sprevádzaný svojim zástupcom prišiel k okrúhlemu výročiu poblahopriať primátor Zdenko Čambal. Ako upomienku na významný deň holíckej hádzanej si z rúk organizátorov prevzal pamätnú plaketu. V úvodnom priateľskom stretnutí videli diváci súboj tímov Holíča a Dolných Bojanovíc, v ktorom hostia zvíťazili najtesnejším rozdielom 25-24. Turnajové dopoludne pokračovalo zápasmi pláckarov a priaznivcov hádzanej a po nich duelom družstva veteránov a súčasných hádzanárov. Ako lahôdku si návštevníci mohli vychutnať hody zo 7 metrov, ktorých priaznivci hádzanej porazili pláckarov 5-3. Výsledky však neboli až také dôležité, išlo najmä o dobrú zábavu, oživenie spomienok a radosť hry. Oslavy jubilea pokračovali popoludní slávnostným stretnutím v depozite Holíckeho zámku. Eugen Dinka zaspomínal na začiatky hádzanej v Holíči, na jej zakladateľov. Tých, ktorí sa tejto oslavy už nedožili, si prítomní uctili minútou ticha. Je to jednak pán Nošťák, ktorý dneska má tu syna, a jednak je to pán Lukovský, ktorý bohužiaľ sú nie medzi nami, ale to boli tí praví, ktorí zakladali túto hádzanú v Holíči. Najväčšie úspechy slávil hádzanársky oddiel Holíckej Iskry v druhej polovici 80. rokov. Ako účastník tretej najvyššej súťaže divízie patril k najlepším tímom a súperil dokonca o postup do druhej ligy. Holícka hádzaná vychovala niekoľko úspešných hráčov. Jednak je to Štefan Bradáč, ktorý hral za prvoligové Topolčany. Myslím si, že to ako tá ľaheň docielila to, až teda dotiahla niektorých tých hráčov individuality do prvej ligy. No a potom tu máme reprezentanta Holíča, Maroša Šupika, ktorý hrával v Trnave a ktorý hral Trnave ligu a dokonca je majster republiky. Slová uznania zazneli aj na adresu Petra Hržiča, úspešnejšieho z dvojice bratov, ktorý v dobách svojho úspešného účinkovania v holíckom týme bol postrachom súperovej obrany a brankárov. Má Igora, brata, s ktorým teda vytvorili veľmi dobrú údernú silnú dvojicu, ale Peter bol vyslovene typ strelca, veľmi ako kľúčového hráča, o ktorého mali záujem okolité manšafty KPS Brno, vtedy Trnava. Aj týmto žijúcim legendám budú polstoročie hádzanej v Holíči pripomínať pamätné plakety. Organizátori ich na pamiatku venovali aj ostatným hráčom a ďalším, ktorí s holíckou hádzanou prežili kus svojho života. Súčasná hádzaná však na týchto hráčov a úspešné roky môže iba spomínať. Holíč už ligové ani iné organizované súťaže dlhší čas nehráva. Dlhoročná tradícia sa zachováva iba vďaka bývalým hráčom a veteránom, poriadaním každoročných príležitostných turnajov doma či u niektorého z ich účastníkov. Všetci tí, ktorí sme túto hádzanú robili, sme to robili v školách. Tam, jak si bol ten začiatok. Treba spomenúť aj nebohého učiteľa Hanzalíka, ktorý bol pri zrode holíckej hádzanej a ktorý, jak si k nás k tomu všetkému nejakým spôsobom priviedol. A to je problém. Takže keď by to na tých školách tá masovosť a nejakým spôsobom dostala do povedomia jednak ľudí, mladých ľudí, veď hádzaná je dneska aj zaujímavý šport. V Nemecku, keď pozriete haly 15 000, to je dynamický, rýchly, tvrdý šport. No, takže ja si myslím, že by sa malo na tomto stavať. No. Tak bohužiaľ, zatiaľ je to tak, jak to je. Súťaž sa v Holíči nehráva, čo je teda veľká škoda. Poprajme teda hádzanej v Holíči, aby sa znova dostala do povedomia, našla si svojich pokračovateľov a prostredníctvom mladých reprezentovala mesto, ktoré si to aj vzhľadom na doterajšiu históriu určite zaslúži.